Dobrý deň, osredkári. Tak a je to tu zas. Áno, začal sa nový školský rok. Pre niektorých prvýkrát na tejto škole, pre iných posledný. Máš pravdu, pre nás žiaľ posledný. Tohtoročných deviatákov čaká ťažký rok. Budú musieť zvládnuť prípravu na testovanie 9, príjmačky na stredné školy, ale aj svoje školské povinnosti. Na druhej strane to nebudú mať ľahšie ani naši prváci, ktorí zatiaľ netušia, čo ich čaká. Ale tak, ako každý rok, bude to náročné i zábavné pre všetkých. Začiatok školského roka je stresujúcim obdobím nielen pre nás, žiakov, ale aj pre našich rodičov, učiteľov, pani riaditeľku a ostatných zamestnancov školy. Neviem ako vy, ale ja som sa do školy netešil a prípravu som tiež trošku zanedbal. Ja tiež, priznám sa, ale niekto bol na tom možno lepšie. Poďme sa pýtať. Pýtame sa prváčky Luizy, či sa tešila do prvej triedy. Áno, lebo bude mať kamarátov. Tešila si sa aj na pani učiteľku? Áno. A aká je vaša pani učiteľka? Dobrá, milá, kamarátska. A ako si sa pripravovala do prvej triedy? Takže sme išli s maminou si vybrať pre sestru papuče, lebo jej boli všetky malé a našli sme školské tašky, ale išli sme inám, lebo tam nemali pekné. A tak tam sme nakúpili všetko do nich. Peračík, flašku a také veci. A akej farby máš tašku alebo peračník? Rúžovej so srdiečkom premieniaci, celá rúžová. Nakúpila si už aj zošity? Iba 2. Tešili ste sa na začiatok prvého ročníka a ako ste sa pripravovali? Áno, naša príprava bola veľmi intenzívna, lebo naša dcéra sa tešila viac ako 2 mesiace, možno aj celý minulý rok. Takže mali sme poctivo nachystané veci doma. Tým, že sme to my ako rodičia už s jedným synom zažili, tak sme vedeli to dcére trošku viacej priblížiť, ale pre ňu to bolo stále len ako forma hry a dnes sa stal ten deň, kedy si tú hru pretaví do skutočnosti a naozaj to zažije, tak sa tešíme s ňou. A čo hovoríte na prvácku pani učiteľku? Prvácka pani učiteľka je vždy taký ten moment prekvapenia, kedy sme aj my, rodičia, aj detičky zvedaví, ale musím povedať, že je veľmi milá ako aj pani vychovávateľka a verím, že budú mať spolu krásne chvíle a budú mať šťastie a veľa sa naučia. Ďakujeme. 3, 2, 1, jump! Otvárajú sa však školské brány. Budem žiakom a vám všetkým kamarátom. Ahoj, bába, kočík malý. My sme sa tu dobre mali. Formulka aj tebe máva, mladšiemu ťa prenecháva. Maj ostatné autička, lúčim sa s tebou škôločka. Bolo nám tu dobre s vami. Well done! Pýtame sa pána školníka, ako pripravoval našu školu na začatie nového školského roka a či si cez prázdniny odýchol. Ahojte všetci. Takže školu sme pripravovali hneď od prvého dňa prázdnin. Najprv s pani vrátničkami a vrátnikmi a upratovačkami sme komplet vysťahovali druhé poschodie, prvé poschodie pri záchodoch, triedy, miestnosti a kancelárie celé. Všetky skrine sme obalili. Prerábala sa komplet elektrika, vedenie svetiel, malovalo sa, kachličkovalo sa, samozrejme koncom júla sme toto všetko dávali zase naspäť na miesta, šrobovali nové nástenky, upratovalo sa od 1. augusta do 25. augusta sa robilo veľké upratovanie, to znamená okná, podlahy, všetky steny, sokle a bohužiaľ som si neoddychol. Zavítali sme do 5. A triedy, aby sme sa opýtali piatakov, ako sa pripravovali na tento školský rok, či sa tešili a aký bude pre nich prechod na druhý stupeň. Pýtame sa Zari, Jonáša, Lukáša a Miša. No, ja som sa veľmi tešila na 5. ročník a na 2. stupeň. Ja som sa najviac tešila na nových učiteľov a tešila som sa, kedy uvidím mojich kamarátov a na nové predmety. Veľmi sa nemôžem dočkať, kedy sa budeme učiť biológiu, angličtinu a viacej nových predmetov, čo budeme mať. Tešil si sa na dnešný deň a pripravoval si sa nejak špeciálne? Ja som každý deň si zvyčil diktáty. Niekedy som aj počítal matematiku, ale to menej. Mama mi dala taký zošit, kde bolo opakovanie z 4. ročníka, tak aj v tom som urobil zo pár úloh a to je asi všetko.
Čo očakávaš od tohto školského roka? Ja očakávam hlavne dobré známky a veľa kamarátov a aby bolo proste dobre, jak minulý rok, aby nebolo nič také, že ma niečo sklamalo a dobré obedy a niečo. Ešte by som chcela, aby všetko bolo dobré. Máš z niečoho strach alebo obavy? No, ja mám obavy z toho, aby som niečo neurobil zle a mal dobré známky a tak. Najviac som sa tešil na kamošov a na triedu, ako vyrastli, lebo som ich nevidel dosť dlho. Prišli sme aj za našou milou pani riaditeľkou, ktorej sa tiež pýtame. Tešili ste sa na tento školský rok? V prvom rade ďakujem za to oslovenie, že milou pani riaditeľkou, ja pevne verím, že ňou aj zostanem. Na tento školský rok som sa mimoriadne tešila, tak ako aj na každý rok, lebo to naše školské prostredie prináša so sebou veľa veselých, krásnych okamihov, na ktoré sa ja vždy počas toho školského roka teším. Oddychli ste si počas leta, alebo ste sa pripravovali na nový školský rok? Toto leto bolo mimoriadne nádherné, bolo na počasie veľmi prajné, toho slniečka sme si užili toľko, že tej energie sme každý mohli nazbierať veľmi veľa. Aj pre mňa bolo nielen slnkom, tou možnosťou získať tú energiu, ale aj to, koľko sme tu venovali energie prerábaniu priestorov v celej škole. Sme mnohé miestnosti vymaľovali, v mnohých miestnostiach na prízemí a prvom poschodí sme zrekonštruovali elektrické siete a elektrické pripojenia. Zrealizovali sme výmenu lámp a osvetlení za ekologické osvetlenia. Taktiež sme zrekonštruovali priestory kotolne, ktoré sa už pýtali zrekonštruovať. Pokračovali sme vo výmene podlah v niektorých triedách. Nakúpili sme nový nábytok, taktiež sme vybudovali nový kabinet pre učiteľov, nové priestory pre školskú pani zástupkyňu a podobne. Čiže tých zmien, ktoré sme urobili rekonštrukčných, bolo opäť veľmi, veľmi veľa. Pani upratovačky sa tiež veľmi natrápili, aby priestory školy pripravili do takého krásneho módu, aby ste sa tu cítili dobre. No a v neposlednom rade s pani učiteľkami a s pánmi učiteľmi sme absolvovali množstvo vzdelávaní, pretože nám všetkým leží na srdci, aby sme boli pripravení na kurikulárnu reformu a na tie zmeny, ktoré kurikulárna reforma zo sebou bude prinášať. Bude očakávať zmeny vo vzdelávaní a my s pani učiteľkami a páni učiteľmi absolvujeme celý rad vzdelávaní, ktoré aj počas týchto prázdnin a tohto leta sme vlastne realizovali. Jednak to bolo vzdelávanie na umelú inteligenciu a jej využívanie v školskej praxi, na finančnú gramotnosť, taktiež hejného matematiku, vyučovanie metódou Comenia Script a taktiež to boli kurzy prvej pomoci, čiže tých vzdelávaní naozaj prebehlo niekoľko a ja pevne verím, že naša škola, hoci nie je zapojená do pilotného projektu na overovanie kurikulárnej reformy, že napriek tomu v našej škole tá kurikulárna reforma postupne prebieha. Ďakujeme vám za vašu odpoveď. Pýtame sa pani Šelky Šejbalovej, či sa tešila na tento nový školský rok. Samozrejme, že som sa tešila na tento školský rok. Moji žiaci, moja trieda sú neskutočne super, takže už som 2 mesiace na nich čakala. Triedu som si pripravovala už celý týždeň. A ako ste sa pripravovali? Tak čítala som si najnovšie štúdie, novú smernicu telesnej výchovy a samozrejme mali sme aj školenia, na ktorých som sa zúčastnila. Pripravovala som sa aj tým, že som chodila a absolvovala školenie prvej pomoci a umelej inteligencie. Zároveň sme pripravovali triedy, tematické plány a iné dokumenty. Pýtame sa Mišky z 9. B, ako sa pripravovala na tento rok. Celý minulý rok som sa pripravovala na prijímačky na bilingválne gymnázium. Cez prázdniny som si poriadne oddychla a tento rok sa znova začínam pripravovať. Tešíš sa na tento školský rok? Teším sa na spolužiakov, kamarátov, ale na to učenie veľmi nie. Máš strach z testovania 9? Celkom áno, pretože som počula, že je to dosť náročné. Teším sa na posledný rok v škole, teším sa na spolužiakov, na kamarátov zo školy. Budem si to veľmi moc užívať a budem sa veľmi moc pripravovať na skúšky z 9. ročníka z matematiky a slovenčiny. Ako ste počuli, sú medzi nami takí, ktorí sa do školy tešili, ale aj takí, ktorí 10 mesiacov pretrpia. Dúfam, že takých je menej. Dúfam aj ja. Každopádne
Všetkým žiakom, aj učiteľom, želáme veľa úspechov a pohodový rok. Podcast pre vás pripravujú žiaci 9. A triedy pod vedením pani učiteľky Machanovej a pána učiteľa Kopeckého. Scenár napísala Beata Brinzová. Logo nakreslil Filip Pap. Podcastom vás prevádzali Danuta Martinec a Jakub Čachan. Ďakujeme za pozornosť.